Je štvrtok, 13. júna. Vinica je vypletá, postrčená. Ešte sú nej strhnuté vršky, ale takto to vyzerá. Zrastové je to fantastické niečo. Žiadna choroba. Pondelok. Bude treba asi streknúť, bude dobré počasie. Musím preventívny postreh spraviť, druhý po kvete a potom uvidíme. Je to krásne. Dalo mi to zabrať, chodil som sem, v blate som sa boril, som plel, podstrkal. Aj striekal posledne. Tie vrchy sú trošku rozrastené, ale to je nič, to sa strhne. Niekedy po Petrovi a Pavlovi. Na to máme čas ešte. Tak toto vyzerá. Tu som plel ešte včera. Posledné. Takže takto to je. Chvála Bohu, žiadne búrky nás neprekvapili. Tu bol len dážď, nejaký padlo za 2 dní 30 mm dážďa, to je 30 litrov na meter štvorcový. To je všetko v poriadku. Zastriekam, potom sa to zašarabuje a bude to treba trošku pokopať pod tými hlavami. Tam ide sem tam škúračka, ľadové sa púpenec, to sú 3 základné zeliny, ktoré sa tu usadili. Podsadil som na jar nejakých 30 štepov, idú krásne. A minuloročné, predminuloročné, lebo minulý rok mi zajace zožrali ďalšie 30. Tak teraz som dal vysoké košíky a teraz sú už také, že na rok bude na tom úroda. Tak takto to vyzerá.